Hotel Colonial Skalité poskytuje ubytovanie v malebnom prostredí Kisúc či priestory pre svadby a akcie v obci Skalité. Hotel Colonial okrem spoločenských priestorov a ubytovania ponúka zároveň aj možnosť trávenia voľného času v súkromnom wellness centre alebo bowling klube. Ak hľadáte možnosť svadby, stužkovej rodinnej oslavy či napríklad stretnutia po škole, tak Hotel Colonial je ideálnou voľbou vzhľadom na veľké priestory, možnosti využitia až 2 nezávislých sál s hudobnou aparatúrou. Svadba je jeden z najkrajších dní vášho života a my to vieme. Preto sa snažíme, aby prostredie a atmosféra boli presne podľa vašich predstáv. Pozrite si našu fotogalériu na našej webovej či facebookovej stránke a presvedčte sa, že pre spokojnosť našich zákazníkov urobíme naozaj všetko. Hotel Colonial Skalité zaručuje spokojnosť a profesionalitu na vašej akcii. Pre viac informácií nás neváhajte kontaktovať alebo navštíviť osobne a radi vám pomôžeme pri zodpovedaní všetkých vašich otázok. Hotel Colonial, záruka spokojnosti a kvality.